Já pevně doufám, že nikto z vás neurobil nič také, čo by ublížilo našej škole a uviedlo nás do problému. Pašujeme zakázané knihy zo západu. Posielame cez kurierov správy do Vatikánu. Informujeme o zločinoch režimu proti veriacim. Chlapci vám veria. Dekan to nezvláda. To, čo sa deje u vás na škole, nie je dobré ani pre vás, ani pre nás. Musíte situáciu upokojiť, inak budú padať hlavy. Zmenil si sa. Nič mi nehovoríš. Nechcem, aby si mal problémy. Pochop už konečne, že tu nie sme od toho, aby sme boli šťastní.